Tak, priatelia, krásny pekný večer. Som veľmi rada, že sme sa mohli stretnúť. Priznám sa, toto stretnutie vzniklo tak veľmi spontánne, pretože veľmi často chodím na také, proste veľmi málo informácií, aspoň ja to tak vnímam. Ja som síce timeover terapeut, ale v podstate je v priestore, tak v československom priestore mám pocit, že takých voľne dostupných informácií, ktoré sa aj rozprávajú, je menej. Priznám sa, že veľmi hľadám informácie po rôznych serveroch amerických, nemeckých, anglicky viem dobre, nemecky skôr by som povedala, tak si domýšľam a rozumiem. Ale tým, že vlastne Amerika teraz otvára trh, aj Mexiko sa tam spustilo, anglických materiálov začína byť celkom dosť, tak som sa rozhodla, že v podstate podľa mojich možností a časových najmä by som občas urobila takéto stretnutia a v podstate boli by rôzne zamerané. Niektoré stretnutia by boli zamerané pre tých ľudí, ktorí už majú Healy McHealy a v podstate chcú možno vniknúť hlbšie, možno hľadajú expertné programy. Niektoré stretnutia budú viac pre nováčikov a tu vás chcem pozvať. Ja to vždy do toho mailu napíšem, či je to proste pre nováčikov alebo ľudí, ktorí ešte nemajú hýly a napríklad máte svojich ľudí a chcete ich pozvať. Budem to robiť tak, že v podstate budem vždy zdôrazňovať, aby, aby proste sa tí ľudia obracali na toho človeka, ktorý ich pozval, takže kľudne, ak chcete, môžete toto občas využiť, že si tu zavoláte svojich ľudí a ak budú mať chuť si to pozrieť možno aj cez mňa, tým, že robím s Timewaverom už viac rokov. Takže to je taká moja ponuka. Rozmýšľala som možno dvakrát do mesiaca, jedenkrát by to bolo venované teda pre vás tých, ktorí už Healyho máte, aj McHealyho, a druhé by bolo venované v podstate naozaj pre tých úplných nováčikov alebo pre tých, čo ešte rozmýšľajú. Takže pokiaľ ste sa dali do tej databázy k Zoomom, ja priebežne vždy pošlem maily, možno raz za týždeň, raz za dva, že či je niečo nové, či niečo chystám a keď budete mať chuť, čas, tak pokojne príďte, ste vítaní. Takže ja by som len tak na úvod sa možno predstavila, kto ma nepoznám. Som Renata Poláková, to SAKHOM je v podstate na Slovensku také označenie pre študentov, ktorí skončili vlastne školu homeopatie cez Slovenskú akadémiu klasickej homeopatie, čiže po vysokej škole počas materských som si dorobila ešte homeopatiu, lebo som mala potrebu viac tvoriť. Proste detičky sú krásne, ale ja som taká zvedavá duša, takže som si dorobila homeopatiu. A v podstate po materských, keď deti začali ísť do škôlky, som v podstate hľadala som nejaký spôsob, jak zužitkovať všetky tie znalosti, skúsenosti, pretože tá homeopatia sa veľmi vyučovala štýlom na prípadoch, čiže za tie 4 roky sme odobrali veľmi veľa prípadov, videla som veľmi veľa prípadov, ale nemala som dostatok času sedieť celé dni v knihách, pretože tá homeopatia to potrebuje. A tak nejak do života mi prišiel Timeweaver, kde v podstate je aj taká kvantová homeopatia a pracuje na veľmi veľa úrovniach a zase to bola príležitosť sa vzdelávať, učiť. A tak s pomocou manžela som si kúpila najprv Timeweaver Med, ktorý je obdoba, taký by som povedala, materský prístroj k modrej aplikácii, k analýze. A o rok neskôr Timeweaver Frequency. A Frequency je taký, ako by som povedala, materský prístroj k rúžovej aplikácii, čiže priamo k frekvenčnej liečbe, alebo teda vyrovnávaniu. V roku 2017 až 2019 bolo obrovské množstvo kongresov. To bolo ešte pred tým obdobím, keď sa dalo slobodne stretávať. Takže som sa zoznámila aj s Markusom, aj Christianom Halperom, s Folkerom, proste s ľuďmi, ktorí sú naozaj či školitelia, alebo tvorcovia mnohých databáz, vlastne v Timewaveri a postupne to prechádzalo všetko do Healyho. Bola som aj na prednáškach pani McMakin, tá ma neskutočne oslovila proste štýlom, ako pracuje, ako chiropraktička, lekárka, aj vlastne tie výsledky, aké má, takže poznám ich osobne a veľmi, veľmi to bolo pútavé stretnúť sa s nimi osobne a najmä cez tie prestávky, občas sa s nimi aj porozprávať vlastne,
ako neskutočnú účinnosť majú s tým, že vlastne oni používali v tej dobe, ešte Healy nebol, bol len vlastne Timeweaver. V tom 18. 19. roku sa začal rozširovať Healy. Prišla tu taká ako najmä pomôcka pre nás, Timeweaveristov, že vlastne keď vytvoríme ten program svojmu klientovi, tak si ho môžeme potom preniesť do toho Healyho, aby človek ho mohol používať v podstate každý deň. A tak nejak sa to rozširovalo, viete, cez tie 2 roky to išlo ešte výraznejšie do rozvoja, kedy sa vlastne Healy rozšíril postupne, prišli ďalšie moduly, databázy. A vlastne v roku 2022 ma oslovil Mirko Cabán a na spoluprácu, a tak som sa rozhodla, že toto je taká oblasť, ktorú som ešte nevyskúšala, tie expertné programy z Timeweaveru do Healy, a tak som sa vlastne dostala do celej tej, jak to nazve, do prostredia alebo do toho celého komplexu Healy a Timeweaveru dokopy. Takže čo si dneska povieme? Ja by som naozaj tým, že vlastne sama som nevedela, ako sa to vyskladá, keď som si tvorila prezentáciu cez víkend a vlastne čo vy budete chcieť. Takže ja by som skutočne po dnešku pošlám možno taký formulár. Veľmi vás prosím, aby to bolo pre vás efektívne a aby ste naozaj, ak nejaké informácie hľadáte, budem vám veľmi vďačná. Ak mi napíšete vlastne, ktoré informácie by ste do budúcna chceli, tým, že vravím, že rada by som to robila minimálne 1-2 krát do mesiaca. Mám plán prejsť moduly, nejaké databázy. Určite by som vám možno ukázala možnosti vlastne pre tie expertné programy, vlastne ako máte rozmýšľať, keď si chcete objednávať, že aké sú možnosti Timeweavera, čo vám vlastne dokážem vytvoriť. Je toho veľmi veľa, čo sa dá robiť, ale ak máte nejaké konkrétne otázky, budem vám vďačná, pretože môžem tak ten program prispôsobiť, aby to bolo pre vás prospešné. Čiže dneska poviem také za mňa základné veci, ktoré keď chodím po webinároch amerických a nemeckých, ktoré neustále, aby som povedala, na týždennej báze opakujú, a priznám sa, hoci som už 7 rokov v Timeweaveri, už vlastne skoro druhý rok robím aktívne s Healym. Keď tam chodím každý týždeň, aj tak mám pocit, že nikdy mi to nezaškodí, tak snáď to bude aj pre vás niečom prínosné. Určite v závere poviem aj k expertným programom, a ako som písala, mám pre vás tip na jeden fantastický film, ktorý sa týka rozhodne témy. Takže začala by som témou v podstate takou troška vedeckou a postupne sa preštrikujeme k tej téme, že vlastne v akých oblastiach sa bavíme. Ak je tu niekto vlastne, kto je nový, napíšte. Možno budem rada, ak niekto napíše do chatu potom, keď si to kúknem, či je tu niekto vlastne, kto vôbec nemá Healyho. Bolo by to super, ak napíšete do chatu, alebo teda odmutovať sa vám neviem, či dá, ale skúste sa odmutovať a povedzte, je tu niekto, kto vôbec nemá Healyho alebo McHealyho? Dá sa vám odmutovať, že by ste povedali? Alebo každý má? Sa pozriem do chatu na chvíľku. Či ne? Áno, je tu niekto? Zatiaľ nevidím. Ako vidím. Aha, toto sa niekto... Pána Liboška, zamjutujem, lebo začalo šumenie. Dobre, tak dneska nejak mi to tu hapruje, prepáčte, tak skúsim na budúce ten Zoom troška upratať. Dneska je taký nejaký... A dobrý večer, ja ešte nemám. Pani Liboška, to ešte stále nedošiel? Pani Liboša čaká na svoj McGeely, áno. Ja dúfam, že môžeme napísať tiket, že prečo ešte nedošiel. Tak môžeme hneď zajtra napísať tiket, že mu to tak dlho trvá nejako. Neviem, či už predvianočné balíky chystajú. Tak nevadí. Dobre, takže že budem pokračovať, a v podstate, aby sme si rozumeli všetci, kto už aj povedzme z vás má roky Healy McGeely, možno, že už pozná dobre aj Timeweaver. Čiže
Keď sa bavíme vlastne o technológii Timeweaver, Healy, McHealy, musíme rozmýšľať v podstate nad tým, že reálne sú sféry viditeľné, čiže od tkaní, orgánov, ešte menšie sú bunky, zamyslieť sa, čo tvorí bunku, čiže prechádzame ďalej na molekulárnu, atomárnu úroveň až po najmenšie častice a až energiu, frekvencie, vibrácie, informácie. A tu vlastne prechádzame do informačného pola a z tohto slajdu by som vám chcela povedať, že fakt si je dôležité uvedomiť, že materiálny svet je skutočne aj viditeľný, ale aj neviditeľný. A pritom je to stále ešte materiálny svet. Čiže to, o čom sa tu my bavíme, s čím mnohí už roky pracujeme, nie je žiadna mágia, nie je to žiadne niečo čudesné, je to reálna fyzika, avšak ten materiálny svet nie je všetko len, čo vidíme. Naše oko skutočne vidí veľmi malé spektrum, všetko, čo je mimo spektra, my nevidíme, ale to neznamená, že to neexistuje. Čiže základné definície. Základnou definíciou prvou je bioenergetické pole a to je presne to pole, ktoré vlastne zahrňa nielen naše telo, ale v podstate aj myseľ a myšlienky, ktoré vlastne to vedomie, ktoré je okolo nás. A vedci to aj tiež nazývajú, že je to tok informácií na kvantovej úrovni. Potom taký často používaný výraz sú individualizované mikroprúdové frekvencie. A to sú vlastne frekvencie, ktoré vďaka našim prístrojom vieme analyzovať kvantovo v reálnom čase. Následne sa upravujú, modulujú prúdom a sa aplikujú cez lepiace elektródy alebo náramky vlastne na naše telo a harmonizujú nás. A napokon potenciál bunkovej membrány. Základ je, že vlastne elektrický potenciál je ako keby sila elektrického pola, ktorý vplýva na elektróny. Keď sa pozrieme na tento obrázok, tu na to pekne vidieť, že vlastne bunková membrána je rozdiel potenciálov vonkajšieho prostredia mimo bunky a vnútorného. Keď tu vidíte, tam vo vonkajšom prostredí je najmä plus, vo vnútornom je najmä mínus. To je to zdravé prostredie. Je dôležité, aby vlastne celkový potenciál bol okolo minus 70 až minus 100 mV. To sa hovorí, vtedy je bunka mladá, zdravá, všetko funguje. Avšak časom, ako sa zakysluje naše medzibunkové prostredie, dostáva sa či už priveľa natria dovnútra bunky, alebo odchádzajú elektróny, ak je málo elektrónov vlastne v okolí. A v podstate stáva sa to, že ten potenciál bunkovej membrány klesá z tých minus 100, minus 70 postupne, tým, že vlastne katióny pribúdajú, klesá to napätie a s klesajúcim napätím vlastne tá bunka začína starnúť a byť nezdravá. Vidíte tu pri minus 50 začína byť chorá a nastupujú bolesti, zápaly, opuchy, nedostatočné prekrvovanie. A až okolo minus 15 mV dlhodobo, keď v tom stave je, začne sa nám tvoriť nádor, nám vlastne mutuje bunka na nádorovú a vlastne keď vidíte priamo umorne narastá vlastne množstvo natria, vzniká z toho hypernatrémia a až od 160, to sú už veľmi vážne stavy milimolov, to už sú naozaj na hranici života. Čiže našou úlohou je, a čo vyskúmali mnohí vedci, našimi technológiami vlastne dvíhame ten potenciál, to napätie bunkovej membrány a pomáhame tak vlastne nášmu telu, dodávame mu informáciu, dodávame mu energiu, aby sa vlastne samo liečilo, harmonizovalo, regenerovalo. Takže posilňujeme vlastne napätie bunkovej membrány. Celý tento mechanizmus má také 3 základné výhody. Keď to povieme tak číslami biochémie. Až o 40% sa zvyšuje prenos aminokyselín. Dobre vieme, že tie aminokyseliny sú veľmi potrebné, aby sa vytvorili bielkoviny. Narastá nám syntéza proteínov až o 70%. A čo je dôležité, narastá nám produkcia adenozín trifosfátu, univerzálneho zdroja energie, ktorý vlastne sa produkuje v mitochondriách vnútri bunky. Čiže celý tento proces je veľmi harmonizačný a posilňujúci pre nás, pre našu bytosť. Healy ako taký pôsobí v podstate cez mikroprúd, reálne pracuje na bunkovej úrovni a cez kvantovo analyzované frekvencie vie ovplyvňovať aj vlastne to naše bioenergetické pole.
Veľmi mám rada toto vyjadrenie Markusa, objaviteľa vlastne celej technológie. Toto je vlastne Markus Šmíke, objaviteľ celej technológie TimeWaver a vlastne následne potom sa dopracoval pre domáce použitie prístroj Healy, McHealy a vývoj ide ďalej. Hovorí veľmi dobre, že podľa neho technológia Healy je preto založená na jeho presvedčení, že elektromagnetické polia vibrujúce na kvantovo analyzovaných frekvenciách môžu telu poskytovať informácie a energiu, ktorú potrebuje na harmonizáciu, na samoreguláciu a samoorganizáciu. Tieto špecifické frekvencie dokážu povzniesť bioenergetické pole tela do stavu vyššieho rádu, čo sa prejavuje v tom blahu, v tom pokoji, v tej vitalite. Čiže tu napriamo vidíme, že základ, čo telo potrebuje na to, aby sa dalo do poriadku, je informácia a energia. A vlastne to vie dodať tá kvantovo analyzovaná frekvencia spolu s mikroprúdom a vlastne vieme sa tak dostať do harmonizácie, vie naše telo začať, ako keby dostane prídavnú energiu na to, aby sa vlastne samo liečila, samo upratala, keď to mám tak povedať. Ďalej by som prešla postupne cez zariadenia Healy a McHealy, čiže začala by som Healykom. A dneska vám poviem také všeobecnejšie veci, ale možno také, ktoré sú z môjho pohľadu naozaj dôležité, s čím sa často stretávam. Že niekedy mám pocit, že niekedy si sami potom vyrábame ako keby problémy, hej? Aj na sieťach, a v komunikácii, pretože veľmi často počujem od ľudí, že vlastne aj vidím nejaké posty, a to nie len u nás v Československu, ale aj v Amerike, aj v Nemecku, že jasne v každej krajine, alebo každá tá zóna má inú definíciu, čo je zdravotnícke zariadenie. Konkrétne my tu v Európskej únii nemôžeme nazývať komplexne všetky edície Healy, že je to vlastne liečba, že je to zdravotnícke zariadenie. Jediné, čo môžeme nazývať, a ak by naozaj človek chcel, že on proste napríklad nájdete lekára, alebo no, ideálne asi lekára, alebo proste človeka, ktorý proste úzko spätý s medicínou a on proste chce len medicínske zariadenie, tak tu je tá špeciálna edícia, o ktorej sa až tak nehovorí, ale v podstate je to presne zdravotnícka edícia, má certifikát a je to Healy Medical. Healy Medical je to definované, že v Európskej únii naozaj je to inak v Ázii, je to inak v Amerike. Treba si, ak naozaj máte známych, ktorým ponúkate Healyho, alebo hľadáte Healyho v nejakých firmách, alebo proste pre spoluprácu, je dôležité pozrieť si naozaj tie certifikáty. Ja som si to nedávno pozerala, skutočne je to veľmi rozdielne. Tu v Európskej únii je Healy Medical lekárskou pomôckou, čiže je to zdravotnícke zariadenie, na liečbu, ale tu presne vymedzené chronické bolesti, fibromyalgie, bolesti kosti a migrény. A tiež ako aj podporná liečba pri mentálnych ochoreniach, ako sú depresia, úzkosť a poruchy spánku. Čiže toto je vlastne tých 7 programov, ktoré sú v Healy Medical. On patrí k tým najlacnejším edíciám. Len tu chcem vám dať do pozornosti, to tiež, keď som sa bavila, nie každý si uvedomí, keď sa budete rozprávať s tým človekom, povedzte mu aj B, že v podstate z Healy Medical sa nedá robiť upgrade. Čiže keby sa človek rozhodol, že chce prejsť z Healy Medical na Healy Resonance alebo aj Professional, nedá sa upgradeovať tento Healy Medical. Má ako keby svoj špeciálny status, takže ak človek rozmýšľa, že časom by chcel si upgradeovať, tak rozhodne mu túto informáciu dajte a nech potom začne radšej s Goldom a bude pokračovať ďalej. Aby kto nemá tie informácie, tak v podstate celý tento komplex je potom neskôr aj v edíciách, vlastne wellness edíciách. Tie ďalšie edície už nemajú vlastne punc zdravotníckeho zariadenia. Sú to wellness edície, pretože tam zatiaľ sú tak širokospektrálne a tak tá učebnicová fyzika nemá na to mechanizmy, ako by to vlastne bolo možné dokázať, že to fungujú. Že proste momentálne to asi ani nie je možné certifikovať.
certifikovať úplne všetky edície, aby boli zdravotníckym zariadením podľa školskej fyziky a medicíny. Takže zatiaľ len taká informácia, že všetko, čo sa nachádza v Healy Medical, nájdete potom neskôr v ďalších edíciách, čiže vlastne je to v Healy Gold a v Healy Holistic je tam program jeden, chronická bolesť, áno, tam máte len ten jeden. A od Healy Resonance a všetky vyššie edície majú program Lokálna stimulácia, kde ich nájdete plus. Je tam tých programov je 8, je tam týchto 7 a plus je tam ešte vlastne harmonizačný program na zuby, na lokálne čelosť. Takže je to vlastne zuby a nervy, vlastne akékoľvek problémy v tomto okolí. Čiže toto je taká informácia k Healy Medical versus Wellness edície, takže ak niekto rozmýšľa, že by časom upgradeoval, rozhodne mu ponúknite najprv Gold, ak nemá finančných prostriedkov dosť, a potom nech čím skôr upgradeuje na Resonance a vyššie, pretože tam nájde aj všetky tieto programy a samozrejme má tam o mnoho viac potom naozaj skvelých programov. Tu navidíte, že tu je certifikát, tu vidíte priam certifikát, že je to zdravotnícky produkt v Európskej únii. Takto proste k tomu máme materiály, to všetko. Keď niekto bude chcieť niečo toto zaslať, napíšte mi, ale skutočne všetko toto, čo dnes používam, 99% z toho skutočne nájdete vo vašej kancelárii. To znamená, keď ste registrovaní v Healy, keď máte svoje ID, tak všetky tieto materiály si viete stiahnuť. Váš mentor vám určite bude vedieť s týmto poradiť, kde aj ukázať. Takže tuto sú tie Healy, čo som hovorila v podstate. Dneska nebudem o nich podrobne hovoriť, skôr možno, ak máte záujem, prosím vás, do toho formulára mi napíšte, že skutočne je to pre vás prínosné, keď si časom poviem o jednotlivých edíciách, možno nejakých programových skupinách. Ja tým, že vlastne som jazykovo zdatnejšia, že viem rusky, anglicky a aj rozumiem nemecky, je veľa materiálov, čo som pozerala, naozaj celkom super už spracovaných v iných jazykoch, tak ja som ochotná si to aj kvôli svojmu rastu, a keď to môžem posunúť ďalej, budem rada si to potom nejak zozbierať po internete, preložiť a viem vám urobiť potom takúto prezentáciu, ak by vám to pomohlo. Takže napíšte mi potom do toho formulára, čo pošlem po dnešku. Na taký len základ. Čiže kto nevedel ešte túto tabuľku, toto sú edície Healy, tuto je základná edícia, ktorá je vo všetkom. Hej, Gold cyklus, bioenergetická podpora, tento program jednotka chronické bolesti, stránka odborného programu, to je Expert zóna, o ktorej dneska vám poviem troška, a Heal Advisor, kde vám vlastne poradí. A každá ďalšia má vlastne o tento kvadrát navýšený má vlastne viac. Čiže vlastne tu sú najmä za mňa prínosné meridiany, ale aj bioenergetická rovnováha, jednotka, dvojka, duševná rovnováha. Potiaľ to vlastne nemáte analýzu do Healy Holistic. Od Healy Resonance skutočne je veľmi zaujímavé, jednak sa tu objavuje lokálna stimulácia, čo sú programy, ktoré boli aj v Medical. Sú tu čakry, ja osobne to sa rovno podelím. U nás v rodine mám 3 detičky, na moje deti proste fungujú čakry skvele, a či už sú to nachladnutia a všetko, čo je v zóne krku, krčná čakra, nachladenia, začínajúce chrípky, prezimenie a z toho možno nejaká taká nevoľnosť, viete, alebo chrypnutý hlas. Tie čakrové, takisto úcerky, vlastne bolestivá menštruácia, ona má 13 rokov vlastne do hodinky, x-krát už ona sama ide po Healyka, už ani nepochybuje, už sa na to aj spolužiačky pýtali, proste sakrálnu čakru dávame. Syn občas to preženie po tréningu sa tak prudko naje a jemu veľmi solár zaberá. Proste v našej rodine mám veľmi dobrú skúsenosť, nehľadám ani nejaké odborné, ani expertné. Prvá pomoc, deti si to veľmi ľahko obslúžia a proste čakry fakt sú skvelé. Tu nám vlastne je už aj analýza, Heal Advisor, Analyze, Resonance. K tomu si môžeme niekedy urobiť si povedzme to aj naživo. V podstate je to taká veľmi jednoduchá analýza, ktorú máme aj v Timewavery.
Je to v podstate analýza pola a vie vysielať harmonizačné frekvencie, nie mikroprúdové, ale v podstate ide o vie zanalýzovať a potom si to viete samozrejme pustiť, ale najmä analýzuje pole v nejakej téme. Čiže sú to často také témy, keď sa boríme s niečím, nevieme cez nejakú blokádu prejsť, tak tá analýza je na to skvelá skutočne. A potom sú ďalšie stupne, ako je Healy Resonance Plus. Tam už v podstate je aura modul, je tam coach modul a sú tam potom deep cycle, učenie pokožka, učenie moje deti tiež veľmi radi používajú okolo skúšok. S tým máme dobré skúsenosti. No a samozrejme najvyššia edícia Professional. Často nachádzam, aj počujem vlastne pri prezentáciách, veľmi túto edíciu odporúčajú ako keby dvom skupinám ľudí, jednak terapeutom, pretože je úplná, kto napríklad robí nejaké iné terapie a chce si tým vypomôcť proste ako analýzami. Alebo potom aj ľudia, povedzme, ktorým chýbajú nejaké výživné látky alebo sú vo vyššom veku a chcú si týmto štýlom doplňať. Pretože je tu jednak bioenergetická obrana, práca, krása, ale sú tu najmä, je to digitálna výživa, digital nutrition. A potom samozrejme bioenergetic vitalizácia. Takže toto je vlastne komplexná edícia Healyho. Tu len toto iste viete, kto vlastne s týmto asi vypracujete, asi v podstate mnohí možno, že aj predávate Healyho, takže viete, že to len tak krátko som sa chcela zastaviť, že aby sme vedeli všetci, že v podstate, ale to myslím si, že vieme všetci, že vlastne sú teraz 50-kové zľavy na Resonance Professional a dokonca 60% zľava je keď kúpite Professional z Meghealy spolu. Resonance je v 35% zľave. No, ďalší slajd, čo som chcela ukázať. Mám tento slajd rada, lebo v podstate je to výskum. Pamätám si, keď sme ešte mali často konferencie v Time Every, tieto analýzy ja som mala veľmi rada, robili sa aj v Time Every. A túto, keď som našla, tak vidíte, tak v podstate sú to zozbierané informácie užívateľov Healy, ale v podstate to aj dokazuje to, na čo bol Healy zostrojený, že prioritne vidíte, že to funguje v najväčšom meradle. Ľudia to používajú na utlmenie bolesti, na regeneráciu, či už po chorobách dlhodobých, po proste možno nejakom vypätom období, keď človek naozaj veľa pracoval alebo trénoval napríklad. Aj u nás. Ja mám veľkých športovcov doma, takže často u nás sa rieši neustále regenerácia. Preventívna podpora zdravia, ale samozrejme aj tie chronické problémy, ktoré vlastne chronickými problémami dneska trpí veľmi veľa ľudí. Hej. Ale akutné potiaže samozrejme a už ďalšie potom sú samozrejme spánok, pohoda, sezónnosť, koža, fitness obavy. Čiže tu aj také, kto vlastne sa len tak rozmýšľa, alebo len je tu zo záujmu dneska, alebo pozerá toto video zo záujmu, že možno, že rozmýšľa nad ním, alebo proste chce kúpiť postromček niekomu. Tak toto sú asi také najväčšie dôvody, prečo by ľudia jednak mohli využívať Healy, v čom by im mohol pomôcť a v čom im ho napríklad ponúknuť, ak hľadajú nejakú metódu a doposiaľ nenašli tú svoju. Vieme, že k cieľu sa dá dostať veľmi veľa cestami. Ja sama za svoj život, tým, že som aj homeopatka, aj proste už v podstate sa tomu veľmi dlhodobo venujem a viem, že je veľa ciest. Dokonca som čítala jednu knihu, kde v podstate k takému zharmonizovaniu, jedni mnísi hovorili, v podstate sa dá dojsť buď cez hlbokú meditáciu, cez rýchlomotorku, to je vlastne obdoba hlbokej meditácie. A ešte je tretia možnosť, ktorú som si aj osobne vyskúšala a môžem potvrdiť, že to funguje, a to je zo skok lietadlom. To sú také stavy, kedy naozaj v podstate ideme už naozaj, keď to robíme dostatočne kvalitne, bez myšlienok, vieme, je ťažké vlastne nemať myšlienky, ale v podstate, keď sa zameráme
či už pri tej rýchlej jazde, viem si to živo predstaviť, tam musí byť plná koncentrácia na tú bezpečnosť na jazdu, tam človek vtedy netočí v hlave, čo ho trápi v práci, vtedy to nerieši. Viem potvrdiť z vlastnej skúsenosti, že keď idete zoskočiť s lietadlom, absolútne vás netrápi. Či problémy s mužom, s deťmi v práci, čokoľvek, zdravie, vôbec nič vás vtedy netrápi, pretože máte vtedy jeden fokus a o fokuse budem ešte hovoriť, doskočiť bezpečne a prežiť to. Čiže to tým chcem povedať, že v podstate k tomuto všetkému možno troška odskočím, ale to ja mám rada. Myslím si, že to je aj zdravé, aby sme nešli vždy tak lineárne. Ono, tá hlboká meditácia z týchto troch typov je to asi to, čo môže každý vlastne vyskúšať. Ono v podstate, keď človek sa naučí správne hlboko meditovať, až by som povedala do takej praktiky voice, tak vie sa dostať do stavov, kedy sa odpájajú myšlienky. A to je vlastne taká tá chvíľa, kedy vieme aj mimo všetkých prístrojov, sami cez seba, cez vlastnú snahu si ako keby doplniť energiu a informácie. Úplne z inej oblasti, ktorá nie je ani materiálna, cez tú našu duchovnú. Takže v podstate je veľmi veľa metód, ktorými sa dá dojsť cieľu. Stačí hľadať, skúšať a teda rozhodne aj Healy, McHeal, aj Timer patria k tým prostriedkom. Takže to by bolo tak zhruba k Healy. Podrobnejšie, ak by vás niečo zaujímalo, prosím, napíšte mi, aby som vedela, čo vás zaujíma. Vo vývoji ďalej firma pokračovala vlastne počas pandémie. Myslím si, že vtedy veľmi sa na tom pracovalo, pretože jednak vznikol veľký dopyt. Ja sama viem, že cez tie 2 roky veľmi veľa ľudí prešlo z osobných stretnutí na online. Obrovské množstvo ľudí chce mať teraz, aj celkovo môže prísť, ale radšej si dá terapiu, stretnutie so mnou cez Zoom, cez WhatsApp, pretože povedzme si úprimne, čas sa zrýchluje a toho času nie je, tak veľa ľudí ušetrí vlastne na doprave. Takže vlastne ten rozvoj šiel ďalej, firma dala veľa pozornosti, času, financií do vývoja ďalej a teraz vlastne nedávno bolo také stretnutie pre americký trh, kde som sa úplne náhodou, som to našla niekde na internete, ako sa Mexiko otváralo. Bola tam prednáška Christiana Halpera. Christian Halper je vlastne spoluvlastník Healy, aj Timewave, je to blízky kamarát, by som až mohla povedať, Markusa, a má aj vegánske reštaurácie, je to taký vizionár, by som skôr povedala. A v podstate on mal na tom otvorení mexického trhu takú zaujímavú prednášku, kde som vlastne pochopila, prečo keď vyvinula firma vlastne Healy McHealy, prečo sa rozhodli ísť cestou multilevel marketingu, teda nazvime to sieťového prepájacieho biznisu. V podstate Christian sa veľmi venuje astrológii a na tej prednáške veľmi pekne vysvetlil, že v podstate prechádzame určitými cyklami, hej. Sme cyklickí, žena je cyklická, vesmír je cyklický, proste cykly sa opakujú. A v rámci tých cyklov sme sa vlastne dostali okolo roku 2020 do novej éry, kde v podstate tie staré systémy, také tvrdšie, už nefungujú a ideme do obdobia neskutočnej komunikácie, spolupráce a v podstate ja si myslím, že aj vlastne, keď firma rozmýšľala, akým štýlom posúvať ďalej, tak aj z toho, čo Christian hovoril, ako to celé prezentoval, som pochopila, že skutočne išli aj v súlade s týmto, že v podstate je to technológia, ktorú je dobré šíriť vlastne cez komunikovanie, cez osobné vzťahy. Takže skutočne je dobré vlastne o tom rozprávať a šíriť tie informácie, lebo len tak pasívne, ako niekedy fungovala reklama, myslím si, že dneska ide niečo mnoho pomalšie. Myslím si, že dneska veľmi veľa dobrých vecí funguje cez odporúčania, cez komunikáciu medzi ľuďmi. Takže ja si myslím, že ak niekto, ja totiž to vravím, prečo to vravím? Ja som bola človek, ktorý si povedal po jednom stretnutí na vysokej škole, že do multilevel biznisu ja v živote nevojdem. V živote. Že proste nebudem obťažovať ľudí. Nebudem ich obťažovať. Takto som to mala uložené. Ale
Prešla som si potom dlhým obdobím, som pracovala v marketingu vlastne. Po materskej som vlastne mala veľkú PR agentúru a naozaj som veľa robila v marketingu a videla som, koľko financií, koľko budžetov ide do reklamy, do PR-u. Sú to obrovské peniaze. A teraz vlastne cez pandémiu, ak som sa rozhodla teda skúsiť sa na to pozrieť a prekonať to, a možno, že pozrieť si to, či sa to niekam posunúť ďalej, som bola úplne prekvapená, že som si uvedomila, že ono sa ten sieťový biznis skutočne posunul, pretože už to nie je na tej úrovni, ako to bývalo možno fakt pred 20 rokmi, ale viem sa na to pozrieť aj z toho, že vlastne ak sa má produkt reálne, som vyštudovaný marketer a obchodník, vidím, že keď sa má produkt niekam dostať, proste ono to musí s nejakým kanálom a v podstate buď sú to budžety, ktoré idú pár ľuďom, ktoré majú z toho neskutočné milióny a zisky, alebo to proste ide väčšiemu množstvu ľudí, ktorí s tým denne pracujú. Veľmi veľa času stojí štúdium, proste len tak healing, ak človek chce úspešne pracovať s healing, a nemyslím len predávať, hej, mnohí to robíme, pretože proste nás naplňa to, že môžeme posúvať dobré veci ľuďom, ktorí proste ich hľadajú. Ale stojí nás to veľa času, štúdia, čiže v podstate je to, momentálne vlastne ten systém je za mňa fajn a je naozaj postavený na tom neustálom štúdiu a vlastne komunikácii. Takže myslím si, že je to zaujímavá stratégia, ako firma zvolila, len samozrejme všetko závisí od nás, od ľudí, ako ďalej s tým budeme pracovať. A Meg Healy bolo presne to, čo mňa celkom prekvapilo, keď to vzniklo, pretože toto je taká ako keby prvá technológia úplne že bezdotyková, pretože aj vlastne po Timeweaver Med, lebo vlastne Timeweaver sú ako keby prioritne dve štruktúry. Med, ktorý pracuje len s informačným polom a harmonizuje aj na diaľku informačné pole, a potom Frequency, ktorý funguje cez mikroprúdy. A Meg Healy vlastne je prvý taký z tých menších domácich prístrojov, ktorý vlastne nemusíte 100% mať vždy na sebe, ale môžete si ho položiť do 1,5 metra, čo je veľké plus. Napríklad ja mám s tým teraz veľmi dobré skúsenosti, som prechladla u kaderničky, pretože zabudli sme, že nechala klímu, ja na klímu veľmi reagujem. Dala mi vlastne na mokrú hlavu masku a sme sa rozprávali pol hodinu a zrazu mi začal preskakovať hlas a hovorím, že čo sa deje, a sme zistili, že ide klíma a som úplne prechladla a som skoro 2 týždne neuveriteľne kašľala a dostala som sa do stavu, chorý stav. To je dôležité, keď rozmýšľate vlastne, ako používať Healy Meg Healy, vlastne vždy je to stav. A ten chorý stav je určitý stav nielen tela, ale aj mysle predovšetkým, pretože to naše telo odráža ten stav mysle našej. A tuto mám po dlhej dobe veľmi silnú osobnú skúsenosť, že ja som proste bola v takom stave, doslova, že ja som zabudla, že mám Timeweaver Healy Meg Healy. Ja som proste ich nepoužila 2 týždne. Dávala som si vitamíny, zázvor a proste ako keby v tom mojom poli stále bolo, že proste jak si pomôžem. A po 2 týždňoch som už analyzovala, čo je, a úplne, pre mňa toto bolo úplne fascinujúce, že aký ten stav vieme mať, že také tej, viete, keď je človek chorý, častokrát sa vraví, že ste v takej bubline, alebo jak si helmu nasadíte na hlavu, že tie myšlienky sú také zvláštne. Tak presne to potom ma tak osvietilo a som rovno vyskúšala vlastne programy McMakin a tie mám veľmi rada, proste aj celú prácu pani McMakin. A neskutočne vám poviem, že jak som si to pustila, už na druhé ráno som mala výrazné zlepšenie. Večer som si dala niekoľko programov na hrdlo, na tú, dokonca som si sama aj to Meg Healy dala, vlastne to teplo, aj ten magnet veľmi dobre mi robili. A už do rána som mala, hádam, o 80% lepší hlas, pretože ja som ho úplne stratila. Takže tu mám takú naozaj veľmi zaujímavú osobnú skúsenosť s Meg Healym. Čiže len pre také doplnenie, oni fungujú v spolupráci, v podstate nepovedala by som, že sa nahrádza jeden druhého. Každý z nich má svoje výhody. Healy rozhodne musí, ja som si ho dala, v podstate teraz mi beží orgánová koherencia, tu mám rada.
to je vlastne veľký program aj time wavery vlastne na koherenciu orgánov. Ale v podstate healy musíte mať vždy na sebe, pretože harmonizuje buď to biopole naše cez cievku, ktorú mám teraz vlastne pripnutú, alebo cez náramky, alebo elektródy, vlastne používa mikroprúdy. McHealy pracuje s pulzujúcim magnetickým polom, pracuje vlastne do toho priemeru až 3 metrov a vlastne príjemne doplňa toho Healyho. Čo sa týka programov, sú tam také základné 4 skupinové boli a programové také celky. Jeden bol klasik, ten sa predáva v podstate vždy, v každej verzii. A v tej klasickej verzii máte také ako keby základné programy na harmonizáciu tela priamo. Veľmi mám rada programy, ktoré sú pre vodu, McGilly Water. Skutočne mám rada, vidíte, práve skončila koherencia, mám veľmi rada jednak tie 10-minútové pôstne, veľmi rada si robím vodu ráno, večer pôstnu, alebo už čokoľvek, na čo sa momentálne cítim. Veľmi intuitívne s tým pracujem a častokrát aj ráno vlastne do džbanu si urobím nejaký vitálny mix. Častokrát si nakmítam aj 2-3 programy do džbánu. Atmosféra, tu sa podelím. Priamo tu mám skúsenosť s prosperitou, pretože v máji som veľmi chcela McHealy, len proste investične som mala úplne iné priority vtedy, proste nemala som vtedy peniaze vyčlenené na to, aby som si mohla kúpiť McHealy a dosť som ho chcela. Chcela som ho vyskúšať, lebo som ho ešte nemala. A tak som si od Mirka Cabana, som ho veľmi vďačná, mi na mesiac požičala vlastne McHealyho, aby som ho otestovala a vlastne sa s ním skamošila troška a púšťala som si mesiac prosperitu. Každý deň minimálne raz. A musím vám povedať, že do toho mesiaca proste som si ho tak sa to celé vyskladalo, že som si ho proste kúpila. Takže s prosperitou mám skutočne dobré skúsenosti. Odporúčam. No a McMakin programy odporúčam absolútne všetky. Práve preto, že pani McMakin poznám a viete, veľakrát sa ma niekto pýta, ako vie, že niečo funguje. Moje nastavenie je také, že si všímam, ako pracujú tí ľudia, ktorí tú danú vec vytvorili. Máme knihu Resonance Effect, ktorý napísala pani Caroline. Videla som jej prednášky, videla som vlastne jej prezentácie priamo, kde ukazovala, čo dokáže s tou frekvenčnou svojou liečbou, s tými 2 frekvenciami. Takže je to skvelé. Odporúčam naozaj používať tie dvojfrekvenčné McMakin moduly. No, čo je novinka, je to Heal Advisor, Meridian modul v McHealy. Nebudem dneska ešte o ňom podrobne hovoriť, ešte som ho nestihla dosť poskúšať, práve že chcem ho skôr skúšať s tým, že Time Every je Meridian modul. Chcem zistiť, v čom sa možno líšia, tak pre seba chcem aj pochopiť aj pre vás, že v čom je lepší v Time Every, alebo lepší, skôr by som povedala, v čom dá viac McHealy, v čom je povedzme v Time Every. Ale základ je aj v Time Wavery, že vlastne sa analyzujú všetky meridiánové skupiny. Tu vidíte prvý bod. Koherencia meridiánov. Potom sa posudzujú jednotlivé akupunktúrne body. Tam sa dá urobiť ešte hlbšia analýza. A potom si môžete vlastne celý ten text, ktorý tomu vyjde, jednak si ho prečítať, jednak navibrovať a ďalej s tým potom pracovať. Takže je to veľmi zaujímavý. Ja s Time Waverom používam asi Meridian modul najradšej, ešte s analýzou. Takže som veľmi zvedavá, ako pracuje tu, ktorý ho máte. Už ho tak testujem, ale ako rada by som ho aspoň mesiac, 2 ešte poskúšať prvú, než nejaké závery mám z toho, som schopná povedať a ochotná teda. Čiže tie programy, tento materiál máte tiež, ale vidíte vlastne, dajú sa tam potom spustiť. Jednak, že si vyhodnotíte, ktoré sú v najväčšej nerovnováhe a potom tie si dáte harmonizovať. Alebo existujú ešte aj tzv. Orgánové hodiny. Viete to nájsť na internete. Ja mám jednu takú stránku, svoju staršiu, volá sa Cítim sa tu dobre SK. A ak neviete tieto orgánové hodiny, tu mám takú časť Múdrosť predkov a mám tu, že meridiány. A
presne tu si môžete pozrieť vlastne o tých meridiánoch. Je to starý text, ale vlastne vždy platí, však z tej múdrosti histórie vlastne vychádzali tvorcovia meridian modulu. A tu si vlastne viete pekne pozrieť, ako sa podporujú, aké vzťahy majú jednotlivé tie meridiány. A tak samozrejme tu aj vidíte, ktorý plúc v akom čase pracuje. A vy vlastne kľudne potom si môžete, hej, okolo obeda si môžete proste urobiť analýzu meridiánu srdca. Že môžete s tým aj pracovať, že podľa toho, v akom čase máte chuť si urobiť analýzu, tak si analýzu takého meridiánu vyberete, hej. Čiže dá sa s tým podľa mňa veľmi kreatívne pracovať. Takže to by bolo k meridiánu. Meridian modulu, ten je momentálne v 33% zľave. To ste iste mnohí zachytili, takže neviem vám povedať, či ako bude v decembri. Priznám sa, vôbec neviem, je to launch, je to uvedenie, takže vieme všetci, že momentálne je len v 33% zľave. Fokus. Čo som vám za seba dneska chcela povedať, je to, na čo som vlastne prišla za to celé obdobie, čo používam TimeWaveru, že v podstate, keď aj sedím s ľuďmi na terapii, za mňa najdôležitejšie, ono to tak bolo, ako tá naša hlava si neuvedomuje, že je to dôležité. Ale jedno z najdôležitejších, by som povedala, momentov, keď si robíte analýzu, a je to jedno, či je to TimeWaver, alebo je to Healy, alebo je to McHealy, keď si robíte analýzu, alebo aj keď spúšťate rúžovú aplikáciu, ten fokus. Prečo to robím, k čomu to má smerovať. A veľakrát v tej modrej aplikácii je veľmi dôležité vlastne si ten fokus urobiť tak, aby tam, viete, nebolo nič negatívne a aby tam nebol budúci čas. Čiže vlastne, keď chcem napríklad zlepšiť vzťahy, medziľudské vzťahy napríklad, hej, so susedmi napríklad, hej, tak ten fokus nemá znieť budem mať, alebo nechcem mať zlé vzťahy so susedmi. To vôbec nie je dobrý fokus. Ten fokus v prvom rade musí byť pozitívny. Čiže mám dobré vzťahy. A druhý bod, nehovoriť, že budem mať dobré vzťahy, ale proste prejsť absolútne, skočite si ako keby do budúcnosti, do toho stavu, po ktorom túžite a ktorý má byť cieľový. Naladite sa naň, to je prítomný čas, pozitíve a to je fokus. Čiže fokus, keď chcete vyladiť medziľudské vzťahy napríklad so susedmi, bude mám dobré vzťahy so susedmi, ľahko s nimi komunikujem, spolupracujeme napríklad. Hej. Čiže je to teraz prítomný čas a pozitívne. Ten fokus je nesmierne dôležitý a netreba ho odfláknuť, lebo potom to pole aj tak reaguje a pre nás je veľmi dôležité, keď niečo robíme, aby sme to robili vedome. Čiže pri analýze rozhodne netelefonovať alebo v druhom mobile si s niekým nečetovať, tak aj tá analýza potom vyzerá z vlastnej skúsenosti. Z vlastnej skúsenosti vám to hovorím. Čiže skutočne moja rada je, prv než robíte fokus, naozaj sa tak stíšiť v sebe, uvedomiť si, prečo to robím, čo je môjim cieľom, ten fokus si správne sformulovať a až potom robiť všetky tie analýzy. Veľmi to pomáha, je to informačná medicína. Tak, a prechádzame do tej ako keby poslednej časti. Hovorili sme vlastne o tej najnovšej technológii, Healy McHealy. A v podstate vrátime sa teraz k tej technológii TimeWaver. Ja som sa rozhodla, že by som vám možno začiatkom decembra urobila jeden webinár, vyslovene len k expertným programom, že by som vám troška ukázala, čo vo frekvenčnom prístroji TimeWaver je, aby ste sa mohli naladiť vlastne. Kopukrát, mnohí mi píšete občas správu, SMS-ku, že vedela by si urobiť toto. Proste, aby ste možno videli, ako tie programy tvorím, čo tam dávam, aké mám možnosti. Možno vám to pomôže potom lepšie sformulovať otázku a aj sa naladiť, či vôbec vie TimeWaver tie veci pomôcť. Takže také niečo by som vám chcela možno urobiť okolo 5. decembra. Ešte pošlem. Ak ste v tejto databáze mailovej, alebo proste potom tam mám pri
expertnej zóne na webe, tak ukážem vám ju o chvíľku, tak tam sa zaregistrujte a do tej databázy budem stále posielať infošky najmä aj k expertným zónam. Hej. Čiže to sú expertné zóny. Bohužiaľ zatiaľ neviem, prečo mi nefunguje expertná zóna, neviem z Timewaveru nahrávať do Megily. Proste toto musím ešte doriešiť, ale určite viem a robím to vlastne na dennej báze, nahrávam expertné programy do Hily. Mnohí z vás to už zažili, kto ešte nie, tak je to veľmi jednoduché. Tu na dole máte expertnú zónu, na ňu si kliknete, tu na je vygenerovať TAN. Ten TAN, píše sa to TAN, je váš jedinečný kód, ktorý vyzerá takto, je to zmeska čísel a malých písmen, je ich 9. A vlastne robíme to tak, že vlastne vy si vyberete program, alebo vám ho urobím, zavoláme si a vlastne cez telefón ja to nerobím na diaľku, pretože nikdy nemám úplnú istotu, či to prešlo v poriadku, čiže si zavoláme, trvá to možno 10-15 minút. Keď nie je do systémy, aj hodinu sme zažili, no proste neurobíme s tým nič, proste je to ako ide Healy, ako ide Timeweaver, ale v podstate ten kód si ja vložím do Timewaveru a vieme do cloudu preniesť ten jedinečný program a následne vlastne potom vy si ho z cloudu stiahnete k sebe a vlastne si to skontrolujeme, kým až nemáte ten expertný program u seba. Čiže tuto som vám chcela ukázať, kde sa k ním dostanete. Na mojej stránke tu nám máte vlastne expert zónu, expert programy a tu nám vlastne vidíte, že v podstate tu je zoznam hotových expertných programov, na si môžete kliknúť. A vlastne tu sú hotové zoznamy, takže keď niečo potrebujete, tu si môžete vybrať. Mnohí ľudia proste to tu nenájdu, tak odporúčam, ako nevzdávajte to, ak ste to tu nenašli, viete, v Timewaver je milión rubrík, doslova milión. Čiže to nemá význam, aby ja som tu urobila 50-stranový zoznam, bolo by to pre vás tiež náročnejšie. Čiže odporúčam, napíšte mi súkromne, či sa nedá na tento stav a ja vám odpíšem, dá, nedá, alebo si zavoláme. Takže toto je k ním. Čo vás chcem teraz ponúknuť, vlastne keď už dala zľavu, je ten obdobie, chcela som vám výsť ústrety a ja poďakovať sa vlastne, že mnohí vlastne sa mi ozývate, tak som sa rozhodla urobiť vlastne aj akciu, že som znížila cenu momentálne na expertný program z miesto 50 na 30 eur. Čiže či si kúpite 10 alebo plných 12, viem, že mnohí máte aj 3-4 hilikov, čiže vlastne v podstate pôjdete normálne sem a tu len odkliknite, koľko kusov ich chcete, len vás veľmi pekne prosím, mne to vždy veľmi pomôže, musíte to vyplniť, ale tu je do tohto pola tie skrátky, ktoré ste si vybrali, napíšte, ja si podľa toho tie programy pripravím. Hej, a tuto potom si to zaškrtnete, že ten akciový program, že koľko kusov, ak ich chcete 4, 5, naklikáte koľko kusov, hej. V podstate je to bez DPH, z DPH, podľa toho, či ste pláca, nepláca. Čiže toto je k expertným programom. A no. Čiže tu je to, čo vám ponúkam vlastne teraz, jeden ten expertný program, už jedno, koľko si ich kúpite za 30 eur. Okrem iného je to aj program na želanie a toto tiež mám v pláne niekedy začiatkom roka ukázať vám druhý Timewaver Med, ktorý vlastne je materský pre modrú aplikáciu. A toto program na želanie je vlastne kombinácia analýzy hodinovej celého informačného pola s Timewaverom a vytvorenie na základe toho unikátneho programu potom má prenos do Healika. Takže to je tzv. Program na želanie, tiež sa dá vybrať. Čiže ak chcete naozaj prísť prioritne, viete, väčšinou poviem, že veľmi dobré odpovede dáva, keď ste zaciklení v nejakej téme, alebo je choroba, ale viete, že je s niečím spojená s nejakou témou. Máte v sebe nejaké bloky a hľadáte aké a fakt nevidíte. Viem to z vlastnej skúsenosti v tých niekedy stavoch. My vlastne nevidíme, čo je za tým. A chcete si dať pomôcť, tak vlastne ja v spolupráci s Timewaverom mám k dispozícii vám pomôcť. No a na záver chcem vám ukázať
minútku, dve, len ukážku. A ja vám potom pošlem odkaz na tento film. Mnohí viete, že vlastne som aj dobrovoľnička v medzinárodnej organizácii, alebo teda v hnutí dobrovoľníkov Tvorivá spoločnosť. A veľmi dávnejšie, teraz v podstate už tak menej, už nie je toľko času, ale dávnejšie som pomáhala aj vo fyzikálnej skupine, robili sme rozhovory s vedcami a v podstate celý tento oddiel vlastne vedy, ktorý v spoločnosti vytvoril jeden skvelý film. Volá sa, že čo sa skrýva za kvantovou hranicou. Nájdete tam neskutočné informácie, proste, bohužiaľ, akože ešte medici, by som to povedala, školskí fyzici, zatiaľ mnohí na to ešte nezareagovali, ale už mnoho fyzikov ako vedcov sa skutočne ich to zaujalo. Takže ja vám takú ochutnávku dám na minútu a potom vám poviem viac. Takže ja dúfam len, že to pôjde. Žijeme v unikátnej epoche, kde sú pred nami otvorené dvoje dverí. Jedny vedú k našemu zničeniu a druhé k potenciálnej budúcnosti plnej fantastických možností. Dnes vám chceme predstaviť hypotézu, ktorá sa môže stať základom pre takúto budúcnosť. Od jej realizácie závisí naše prežitie a perspektívy ľudstva, ktoré v sebe zahŕňajú dokonca manipuláciu s hmotou. Na vyriešenie tejto úlohy my chápeme celostný obraz, ale je v ňom veľa neprebádaných ostrovov. Aby sme mohli preskúmať tieto nepreskúmané ostrovy vedy a vytvoriť jedinú teóriu, ktorá môže v krátkej dobe zachrániť ľudstvo, je nevyhnutné zjednotiť vedecký potenciál našej planéty. Dnes ľudstvo ovláda iba 6 druhov energie, no vďaka novej hypotéze nám môže byť dostupných 32 druhov energie. Aby sme maximálne zjednodušili pochopenie fundamentálnych procesov usporiadania sveta, je táto hypotéza predstavená vo forme animácie s asociatívnymi príkladmi. Pre mysliacich ľudí tu je všetko nevyhnutné na uskutočnenie prelomových vedeckých objavov. Nášmu týmu dobrovoľníkov boli tieto znalosti odovzdané. My sme ich trochu rozpracovali a našli historické dôkazy. My chápeme, že tieto znalosti nesú obrovskú hodnotu a považujeme za svoju povinnosť otvorene sa s nimi podeliť s celým vedeckým svetom. Veríme, že nikomu z nás nestojí za to vešať na seba vavríny víťazstva. A komu ich nasadiť, keď nad tým pracoval obrovský tím z celého sveta? Začínať nový svet je potrebné čestné. Zaslúžené uznanie by mali dostať tí vedci, ktorí môžu vďaka tejto hypotéze vysvetliť, čo je to elektrina, koľko druhov je, čo je to radiácia, elektromagnetické pole a čo je veľmi dôležité, tí, ktorí dokážu nájsť východisko z klimatickej krízy. A pre nás je to najdôležitejšie, pretože je to naša šanca na záchranu celého ľudstva. Tak priateľa, to bola taká malá ochutnávka. Pošlem vám odkaz, ten film má hodinu a je skutočne výnimočný. Skutočne výnimočný. Robilo na tej hypotéze, robili najväčšie mozgy vedecké, takže skutočne odporúčam. Ja som ten film už videla niekoľkokrát a skutočne je tam veľmi veľa momentov na zamyslenie. A práve to veľmi súvisí aj s celou tou našou technológiou a s tým priestorom, v ktorom sa hýbeme. Je to priestor vlastne informácií a energií. Skutočne odporúčam. Takže priatelia, to by bolo za mňa asi dneska všetko. Ešte mám takú poslednú len informáciu v podstate v súvislosti s týmto filmom. Chcem vás pozvať na budúcu sobotu
Na budúcu sobotu organizujeme veľké fórum, ktoré sa volá Globálna kríza, zodpovednosť. Ak sa nenahneváte, ja priložím aj ten link do mailu a veľa vás skutočne pozývam pozrieť si aj to fórum, pretože tam budú nie príčiny toho všetkého, čo sa dneska vo svete deje, ale budú tam ponúknuté aj riešenia. Takže priatelia, za mňa dneska všetko. Priznám sa, že ak máte nejaké zložitejšie otázky, celkovo vždy budem radšej otvorená tomu, keď mi ich napíšete, aby som naozaj si to vedela vyhľadať a nejak odbornejšie vám aj odpovedať, aby som tu na ne hádala. Ale ak máte nejaké ľahšie otázky, ktoré by ste chceli teraz zodpovedať, tak nech sa páči, odmutujte sa. Myslím si, že treba kliknúť na mikrofón a stlačiť medzerník a kľudne sa opýtajte. Alebo som vás už dneska až zahlčila až moc však. Mala som hodinový monológ. Tak viete čo, priatelia, ja možno je už 9 hodín, myslím si, že nedeľa je čas. Ja chcem sa vám najmä veľmi poďakovať, že ste prišli, že ste dali dôveru, že ste si vypočuli vlastne to, čo som vám chcela odovzdať. Ale predovšetkým skutočne chcem vám odovzdať to a pozvať vás, aby ste mi napísali možno, ak vás zaujíma táto technológia, robíte s ňou denne, alebo možno, že aj ste v iných štruktúrach, to nevadí. Ja v podstate mám rada komunitnú spoluprácu, pretože určite sa ja veľa naučím od vás. Kľudne, ak máte ľudí, ktorým by ste občas chceli robiť prednášku a potrebujete nejaké témy, môžeme si naozaj vypomôcť vzájomne, len potrebujem vedieť, čo vás zaujíma. Lebo proste v tom téme vrie toho tak veľa, že ťažko sa mi dakedy rozmýšľať, čo vy potrebujete. Vlastne kto má len hýlika. Takže mne toto osobne veľmi pomôže. Záznam dneska stiahnem a on sa stiahuje dlho, ale zajtra by sa vám poslala mailik, kde bude aj záznam tejto prednášky. Pošlem vám možno, že nejakú prezentáciu základnú, kto ešte nemá na McHealy. A určite sa uvidíme čoskoro. Myslím si, že okolo toho 5. by som urobila ďalší Zoom, vyslovene len na expertné programy a frekvencie. Celkovo nebudem už takto, poviem úprimne, mne nie je moc dobre hovoriť obšírne a veľmi po povrchu. Ja som človek, ktorý ide rád hlbšie, čiže ja radšej, že si dáme napríklad len jednu databázu alebo jednu skupinu programov a tej sa povenujeme a kľudne môžeme aj interaktívnejšie. Mám v pláne, že by som sem tam prizvala aj nejakých kolegov, ak sa mi podarí, možno, že aj z TimeWaveru, ktorí s tým robia. Len úprimne z TimeWaveru veľmi málo v Československu robilo, ale skúsim sa popýtať, či niekto by možno neprišiel ako host, možno iné skúsenosti vám povedať. Alebo ak niekto z vás už dlhodobo robí z Healy a chcel by sa podeliť na 10 minútiek, napíšte mi kľudne. Som tomu otvorená, myslím si, že nám také niečo chýba a vidím, že to vlastne v Nemecku a v Amerike robia veľmi pravidelne a ja tam chodím rada, mne sa mi to pomáha. Takže si myslím, že kto má túto komunitu rád, Healy McHealy, tak možno, že aj vám to teda pomôže. Takže veľmi pekne vám ďakujem, prajem vám ešte nádherný večer. Mohlo by krásne tak mäkko nasnežiť, nie kalamitne, ale pekne, aby sme mali už naozaj už tú prvú zimu. A teda vidíme sa čoskoro a do mailiku vám dám informácie. Takže veľká vďaka, že ste tu boli. Pekný večer všetkým.